Ja si myslím, že z nášho pohľadu to konstruktor je naozaj, že tento majstrovský zápas podal excelentný výkon a ja som spokojný s takýmto výsledkom. Musím poďakovať Dečidám, že naozaj po tom debate s Michalovcami odohrali veľmi pekný a kvalitný zápas. Výsledok sme zdramatizovali a sú to mladé baby, ktoré potrebujú ešte takéto zápasy ešte veľakrát zahrať a potom nám ide jeden víťazný, možno až na play-off. Ťažko sa hodnotí tento zápas, pretože na našej strane to bola katastrofa. Neviem, či to bolo tým, že nám vypadli dve hráčky do základu, či to bola Ivana Bahílová alebo Eva Veselková, alebo či to bolo podcenením toho súpera. Prvý polčas ako tak, ale už viac zápasov v podstate zavadzujeme vyložené gólové príležitosti a týmto dostávame súpera na koňa a to sa stalo aj dneska. Vypracujeme si šance a myslím, že tréner dal príležitosť mladým dievčatám. Do základu nastúpila Sofia Demajová, ktorá je mladá hráčka, nemôžeme od nej chcieť, že zahrá úplne super zápasy bez toho, aby robila nejaké chyby. Ona tie chyby urobí, je to veľký talent, takže aj z toho hľadiska aspoň to bolo plusom toho zápasu, že naozaj sa zapojili všetky, či už to bola aj mladá Bizíková, alebo tá Sofia Demajová. Vedeli sme, čo super hra. Určite je pre nich obrovským prínosom príchod Martanovičovej, ktorá tvorí tam tú hru, keď sa dostane na ihrisko, je to bojovník, takže tá spolupráca so Štietákovou je náslepo, ale hovorím, že oni v podstate len získavali z našich chýb. A čo sa týka Veselkovej? No, nie je tam dobrá prognóza, uvidíme po špeciálnom vyšetrení, ale je tam podozrenie na natrhnutú alebo dokonca až roztrhnutú achilovku, takže vyzerá to nie dobre. Či to je Ivana Bahílová alebo či to je Eva Veselková, to sú v podstate piliere mužstva, spojky, ktorých nemáme veľa a tieto bude veľký problém nahradiť. Takisto aj Simonka Sárková, síce je to veľký prínos, že začína hrať, ale takisto ešte potrebuje veľa času na to, aby sa do toho dostal.